ty, martyrio? Mne nie je teplo. Bude. Všetkým vám bude teplo. Za nášho 8-ročného smútku nesmie do tohto domu preniknúť z ulice ani vetrík. Aj v otcovskom, aj starovcovskom dome tak bolo. A tak to má byť. Angustias? Kde je Angustias? Vonku pod bránou. A čo tam ešte hľadá? Asi sa išla pozrieť, či sliepky nezniesli. Ale chlapi už odišli, či nie? Zopár ich tam vonku ešte stojí. Angustias? Angustias? Mama. Na koho si sa díval? Na nikoho. Patrí sa to, aby žena z takej rodiny ako ty zízala na chlapa v ten istý deň, keď za jej otca slúžia omšu, odpoveď. Patrí sa to. Na koho si sa dívala? Ja? Áno, ty. Na nikoho. Ty falošnica. Chodte mi za ču! Najmladšia má ešte ilúzie. Neviem, čo by som za to dala, keby som aspoň uvidela šťastnú. Koľký hodín? Zo 12! Už? Veľa nechýba. Čo poviete na tú novotu? Čo sa tvárite, ako by ste nevedeli? Neviem, na čo myslíš. Viete to obe lepšie ako ja. Večne máte hlavy spolu ako ovce. Ale druhému by ste ani slovka nepovedali. Už to, ste ten Románom. Jaj tak. Jaj tak. Pepe Romano si ide brať našu Angustias. No, ty sa prechádzal popred nás. Možno čo nevidieť, pošli k nám pýtača. A ja som rada. Je to pekný chlap, nie? No, a ja. Angustias je dobré dievča. Ani jedna z vás sa úprimne neraduje. Magdalena, čo to vravíš? Keby si vral Angustias, pretože sa mu páči ako žena, tešila by som sa. Ale jemu ide len o peniaze. Ešte toto. Áno. No? Ešte toto. Ale čo je už stará? Vždy bola z nás najzarbavejšia. Tá? Už vo svojich 20 rokoch vyzerala ako strašiak. Nie, to ešte teraz. Magdalena, nehovor tak. Šťastie niekedy tu stretne práve toho, kto to najmenej čaká. Ale čo, Magdalena má pravdu. Angustias zdedila po svojom otcovi veľa peňazí. Iba ona je v tomto dome bohatá. A preto prišli popýtať najprv ju. Pepe Romano má 25 rokov! A je najkrajším mládencom v celom okolí! Prirodzené by bolo, keby sa uchádzalo o teba, Amelia.